Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Poslankyne, vážení páni poslanci, vážený hosť, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom riadnom zastupiteľstve obce Hodruša Hámre. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú, za overovateľov zápisnice navrhujem pána Kozáka Petra a Zajaca Miloša. Kto je za overovateľov? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Riadili by sme sa nasledovným programom. Otvorenie. Hlavný kontrol obce. Správa o výsledku kontroly a čerpania fondu prevádzky oprav a údržby rozpočtu obce v oblasti hospodárenia s nájomnými bytmi vo vlastníctve obce za obdobie 2022. až 31.7.2023. Nakladanie s majetkom, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, pani Mária Trajterová, žiadosť o prenájom pozemku v katastri Dolné Hámre, RAN Pro SRO Banská Štiavnica, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, zámer inžinier Roland Necpal. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, zámer Jasenáková Michaela. Poďalšie rôzne doplnenie stanov regionálneho združenia pre rozvoj Banskej Štiavnice a okolia, región Sitno, aby ste si nemýlili, to nie je OOCR, to je región Sitno, vysvetlím priamo. A ešte jeden bod, ak môžem doplniť. Nakoľko sme zbierali na transparentný účet X financí, no nie, že X, máme tam zhruba okolo 5000 eur, budem dávať v rôznom návrh na poskytnutie zhruba 1000 eur na obce, ktoré postihlo zemetrasenie, ak budete súhlasiť. Lebo aj vysvetlím, že aj my by sme čakali od iných obcí nejakú takú, je to síce pre nich drobná pomoc, ale ak budete súhlasiť, tak to by sme sa dohodli v tom rôznom. Poďalšie diskusia, záver. Kto je za uvedený program? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Poprosím pani hlavnú kontrolórku o výsledku kontroly, a aby preniesla správu. Výsledku kontroly tvorby čerpania fondu prevádzky oprav a údržby rozpočtu. Poprosím vás nižšie. Predmetom kontroly bolo preveriť plnenie príjmov a čerpania fondu prevádzky oprav a údržby rozpočtu obce v oblasti hospodárenia s nájomnými bytmi. Vykonala som kontrolu plnenia príjmov a výdavkov v oblasti hospodárenia s nájomnými bytmi vo vlastníctve obce s prihliadnutím na efektívnosť, účelnosť a hospodárnosť nakladania s verejnými zdrojmi na preverovanej vzorke kontrolovaných dokumentov a s dôrazom na ich úplnosť, procesov aj vecnú správnosť, prihliadnutím na dodržiavanie interných aj externých predpisov. Pri kontrole som vychádzala z nasledovnej právnej úpravy. Zákon číslo 182 z roku 1993 o vlastníctve bytov a nebytových priestorov, zákon číslo 189 z roku 1992 zbierky o úprave niektorých pomerov súvisiacich s nájmom bytov a s bytovými náhradami a zákon číslo 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní. V správe som podrobne finančnými ukazovateľmi chcela poukázať na tvorbu a čerpanie fondu oprav a údržby
Je tam podrobne rozpísané aj čerpanie od jednotlivých rokov, teda prierez rokov od roku 2019 a je vyčíslený vlastný stav k 31.12.2022. Na preverovanej vzorke dokumentov som vlastne skontrolovala čerpanie fondu oprav od toho roku 2020 po rok 2022. Sú tam vypichnuté jednotliví odberatelia a dodávatelia a je vyčíslené sumárne za jednotlivé čerpania a roky, ako to vlastne presne vyzeralo. Pri kontrole som samozrejme kladla aj dôraz na to, že či je v zmysle zákona vedená analytická evidencia účtov fondu oprav, ktoré musia byť odčlenené aj v hlavnej knihe od tých ostatných finančných účtov. Ďalej, aká je tvorba ročná, takže vyčíslenie toho finančného ukazovateľa, potom či je vedená evidencia, že za aké bytové jednotky alebo za aké jednotlivé byty sa tie opravy a tie finančné prostriedky čerpajú. No a v závere tej správy som vlastne vyčíslila, teda vyhodnotila kontrolné zistenia a napísala odporúčania, ktoré z hľadiska mojej kontroly by som ja odporúčala obci ako vlastníka bytov, vlastníka nájomných bytov, aby vlastne nejak tak v zmysle toho zákona sa všetky tieto veci dodržiavali, takže myslím si, že tá správa je dosť obsiahla, to znamená, že nebudeme ju celú tu čítať, každý mal možnosť si ju pozrieť a keď v závere budem môcť mi nejaké otázky prípadne dať, čo konkrétne zaujíma. Kontrolou bolo zistené, že ročná tvorba nájomného je v rovnakej výške 19 776 eur za všetky 4 bytové jednotky, že riadne vedie kontrolovanú, teda vedie analytickú a operatívnu evidenciu fondu oprav a prevádzky za jednotlivé bytové jednotky na samostatných bankových účtov a na základe kontroly jednotlivých faktúr plnenia úhrady z fondu oprav bolo zistené, že kontrolovaný subjekt z fondu oprav s prostriedkov boli hradené servisné prehliadky, opravy plynových kotlov, opravy vchodových dverí, kontrola hasiacich prístrojov, požiarnych vodovodov, spoločných priestorov, výmena osvetlenia, montáž domáceho dorozumievacieho systému, opravy a čistenie kanalizácie, opravy odpadu, elektroinštalačné práce a nákup materiálu, montáž sadrokartónových stropov, paliarské práce, murárske práce. Trochu ma zarazilo, že jednotlivé byty v bytových jednotkách boli vlastne z fondu oprav, neviem to ja vyhodnotiť, keďže vlastne nie je presne určená zodpovedná osoba za vybavovanie nahlásených závad, tak nevedela som presne vyčísliť, že ktorý byt koľko finančných prostriedkov čerpal, pretože sa mi to javilo tak, že niektoré byty na úkor tých ostatných v tej bytovej jednotky odčerpali značnú časť finančných prostriedkov z fondu oprav. A samozrejme, že pri porovnaní alebo pri posúdení odbornej osoby, či to bolo zavinené tým nájomníkom, alebo to bolo bez jeho zavinenia, že opotrebovaním materiálu a tak ďalej, tak toto by mala mať obec na zreteli ako vlastník a správca bytov, aby proste to financovanie z tohto fondu bolo účelné, hospodárne a efektívne, aby proste nebolo to tak, že jeden byt odčerpá celú ročnú tvorbu, lebo ročná tvorba jednej bytovej jednotky je cca 3000 eur. Hej. Mali ste to tam možnosť vidieť. No a keď sa na niekto, nejaký konkrétny byt použije na penetráciu, stierkovanie a podlahy, kladenie, ja neviem, 2800 eur, tak hold vyčerpal celú ročnú tvorbu za celú bytovú jednotku. To znamená, že ja som v tých odporúčaniach vlastne napísala, že
že je dobré určiť zodpovednú osobu za vybavovanie tých nahlásených závad, oprava sčasnosti od nájomníkov, aby vedel oprávnene posúdiť, či je to zavinené nájomníkom, pretože tieto drobné opravy je v zmysle nariadenia vlády číslo 87 z roku 95 si hradiť nájomník sám tieto opravy drobné. Hej, nájomník ako vlastník bytov a bytových jednotiek je povinný tvoriť fond oprav hlavne na čerpanie a na úhradu takých havarijných udalostí, ako je oprava vonkajších spoločných priestorov, fasád, balkónov, strechy a tak ďalej. To znamená, že keby došlo k nejakej havárii, tak v podstate musí na to byť vytvorený ten fond oprav. Fond oprav sa tvorí z výšky 0,05% obstarávacej ceny tej bytovky. Myslím si, že v dnešných časoch už je tá výška nepostačujúca, pretože materiály, služby a všetky tie subdodávky išli vlastne hore. Vieme, aká bola inflácia, to znamená, že tiež som odporúčala, nehovorím, že markantne, ale aspoň nejaké navýšenie toho fondu oprav. Samozrejme, že by sa to potom vlastne žiadalo dodatkami tých nájomných zmluv, keďže vlastne nájomníci v tom nájomnom platia aj do fondu oprav. Hej. Takže toto som jednoducho tak akože v podstate vypichla s tým, že keď sa z bytu odsťahováva starý nájomník a preberá ho nový nájomník, tak by mal byť riadne zadefinované závady, ktoré v tom byte ten preberajúci vlastne a odovzdávajúci, ktoré sa tam vyskytujú, a takisto riadne posúdi, že či sú zavinené nájomníkom a stiahnu sa mu z finančnej zábezpeky, ktorá sa mu vracia pri odchode z nájomného bytu, alebo to bolo zavinené tým, že je ten materiál opotrebený, alebo nejaké vonkajšie vplyvy a tak ďalej. Takže asi takto by som vyhodnotila tú kontrolu, že je fakt na vecov obce, ktorá je vlastníkom a hospodárom s tým fondom oprav, aby v podstate sa naozaj objektívne na tieto jednotlivé čerpania finančných prostriedkov fakt pozeralo a vyhodnotilo, že či naozaj niektoré byty si nečerpajú z fondu oprav aj na opravu, ktorú by si mali hradiť sami. Takže toto je z mojej strany a z kontroly všetko. Ja som tam potom priložila vám aj vyjadrenie pána starostu, ktorý vlastne preberal aj s pani ekonomkou tú správu ešte predtým, ako som ju predložila na obecné zastupiteľstvo. Takže mali ste možnosť to vyjadrenie pána starostu obce k správe o kontroly si prečítať. Takže to je z mojej strany asi všetko. Nech sa páči. Dobre, ďakujem. Poviem najprv, ja trošku pri odchode, keď začnem odzadu, pri odchode nájomníka, ktorý odozdáva byt, ten byt je riadne prebratý zamestnancom, sú spísané všetky závady. Pokiaľ tie závady sú bežným opotrebovaním, nemôžeme od neho žiadať, ale pokiaľ sa zistia závady, ktoré zavinil alebo spravil ten bývalý nájomník, tak sa mu to sťahuje zo finančnej zábezpeky. To bolo bežné, dokonca u jedného pána to ledvo dosiahlo tú výšku finančnej zábezpeky. To je jedna vec. Tak ako ste v tom vyjadrení mojom dali, alebo videli, vlastne my budeme sledovať ten fond oprav na každý byt samostatne. Chceme, aby ma ako byt bude mať vlastnú kartu a bude sa samostatne sledovať ten fond oprav. A poďalšie, zhruba pred 2 týždňami, to sme nevedeli, keď hlavná kontrolka robila kontrolu, bola nahlásená kontrola aj zo štátneho fondu rozvoja bývania a tí ešte podrobnejšie prešli, dokonca si prešli aj vytipované byty, boli sa v tých bytoch pozrieť, tam som ich vlastne previedol, niektorí boli ochotní nás pustiť, jedna nájomnička nie, ale nebudem sa s ňou dohadovať, pretože zmluva má jasne napísané, že musí pustiť takúto kontrolu do bytu, ale
to, čo potrebovali, videli, tých 5 alebo 6 bytov, ktorých sa chceli vidieť. Čo správu sme ešte neobdržali, ale obdržíme, ale podľa vlastne, čo sme sa rozprávali, budeme musieť prepracovať všeobecné záväzné nariadenie o prenajme a bytov, pretože bol aj novelizovaný zákon, to je jedna vec. A druhá vec, ako hlavná kontrolka hovorí, fond oprav ako taký sme nemenili x rokov. Vieme dobre, že ako nám nastúpli vlastne ceny materiálov stavebných, nevrajím o inflácii a všetky okolo toho, tak to tam budeme musieť zdvihnúť a fond oprav vlastne dať na tú mieru, ale to bude aj vo všeobecnom záväznom nariadení o prideľovaní bytov, ktorý prepracujeme na nové podmienky. To bude zase na ďalších zastupiteľstvách, dostanete to. My máme úlohu do pol roka, ako dostaneme správu, odstrániť to, čo bude v správe zo štátneho fondu rozvoja bývania. To odo mňa a teraz sa spýtujte vy, pani hlavnej kontrolórky, či chcete niečo vedieť, čo vzniklo z kontroly. Vyzerá, že nie. Keď... Ja chcem, no tak hovor. No, myslím si, že táto správa je pracovaná dosť prakticky a podrobne. A myslím si, že by sme nemali len tak si prečítať a zobrať do úvahy, ale myslím si, že by sme tie odporúčania, ktoré odporúča hlavná kontrolórka, mali si aj prejsť, aj trošku zvážiť, aké z nich prijať, pretože sa tam narába s peniazmi, my narábame vlastne s peniazmi nájomníkov. My rozhodujeme o tom, čo sa bude za ne opravovať a pokiaľ sa tam stávajú nejaké nezrovnalosti alebo nespravodlivosti, ako napríklad spomenula aj hlavná kontrolka, tak by sme mali skutočne dbať na to, aby tie opravy boli dobre odborne zvažované, čiže tam tá odborne spôsobila osoba, ktorá posudzuje jednotlivé závady, musí by ozaj spôsobila a rozhodnúť o správnosti preplatenia alebo nepreplatenia týchto závad. A aby to, lebo niektoré tie závady môžu byť aj drahšie alebo významnejšie a bolo by dobre, keby pri takýchto závadách bol na obliadke aj nejaký domovník alebo ako sa volá ten človek, ktorý v tej bytovke je. A keby bolo treba, tak aj toho prizvať na prebratie tejto požiadavky na preplatenie nejakých oprav. Vieme, že tie bytovky boli postavené neveľmi kvalitne. Ja si osobne myslím, že mnoho tých závad, ktoré boli preplácané, alebo sú aj teraz preplácané, mali byť predmetom reklamácie, ale to skôr široko. Teraz to už asi by bolo dosť zložité. Ale treba to zobrať do úvahy, že tých oprav tam bolo dosť, aj bude asi ešte dosť. Práve preto si myslím, ako som povedal, že je dobré, aby tá osoba, ktorá o tom rozhoduje, bola dosť fundovaná na takéto veci. Všetko? Mhm. K tomu tvojmu príspevku. Zhruba pred 2 mesiacmi sme požiadali a vyvesili už po tretí krát na vchody, že žiadame nájomníkov, aby si zvolili za každý vchod domových dôverníkov. Do dnešného dňa nemám nahláseného ani jedného domového dôverníka. Tu nejde len o tie poruchy, že preberať. To môžeme zariadiť, máme aj bytovú komisiu, to môže kľudne byť aj človek z bytovej komisie. V tomto nevidím problém. Skôr vidím problém, ako niektorí, neviem, že všetci, niektorí nájomníci sa vlastne nie k bytom, ale k tým spoločným priestorom aj majú vzťah. Prejdite si, môžeme bytovou komisiou najbližšie si prejsť tie jednotlivé vchody. Uvidíte, kto sa ako o to stará. Ja som povedal jednu vec. Pokiaľ vy si nedáte do bytových dôverníkov do určitej doby, tak tie vchody, alebo vlastne unblock všetky vchody, zdvihne sa nájom na každý byt, dajme tomu o 5 eur, to by sme museli vykalkulovať, a budú riadené buď tými ľuďmi stadiaľ, ktorí majú ochotu, ale a budú zaplatení, pretože to, čo je tam na niektorých vchodoch,
choďte sa pozrieť. Ale nie je možné, že jeden bude riadiť non-stop, druhý nebude riadiť vôbec. Takže najbližšie rozhodnutie bude také, že ak sa nedajú dokopy tí domoví dôverníci, s ktorými sa bude vlastne jednať, že sa tam spraví takáto náprava, tak sa tam dá profesionálna, buď upratovacia firma, ktorá to uprace a s tým náklady spojené s upratovaním sa rozdelia do jednotlivých nájmov. Už sa nemá zmysel, veď znehodnocuje sa, či sú to omietky, či sú to zábrale, či sú to gumy, ktoré sú tam. Proste tak toto nejde. Je pravda, že treba odsledovať to, čo som povedal, za jednotlivé byty. A nie je zase pravda, že tam nikto nejde to pozrieť, a nie len odborník. Čo sa týka murárskych vecí, ide tam firma, ktorá je buď murár. Čo sa týka plynárskych vecí, ide tam vždy technik, ktorý robili tie kotle, ktoré sú vodári. A čo sa týka elektriky, tam ide elektrikár. A pokiaľ týka sa nejakých odborných vecí, že treba vyradiť, dajme tomu príklad, poviem sporák, tak vždy my vyžadujeme od toho dotyčného potvrdenie, že ten sporák je napríklad neopraviteľný. Keď sa dá opraviť, tak je tam špirál alebo čo, tak sa opraví. Ale pokiaľ je neopraviteľný, ku každému vyradenému sporáku máme protokol, že je neopraviteľný, až následne sa kupuje sporák. Takže takto funguje, ale ja nemám problém. Je tá bytová komisia, ktorá si určí človeka, alebo kto bude chodiť pri preberaní bytov, len neviem, či sa prispôsobí. Ja si prispôsobím a keď sme si dali nejaké 2 týždne, ja si to prejdem s nimi, či si teda určia niekoho, a keď nie, tak pôjdeme tým smerom, ako si povedal ty, že lebo tam je to fakt potrebné. 2 roky sa s tým trápime a 2 roky vysvetľujem, že tu nejde. Ja sa tiež čudujem, tie dôchodky niečo sú tam, majú to zažité v krvi, že si ho riadia. Ale prídu tam niektorí, ktorí ešte aj arogantne sa správajú a tu jednoducho po sebe tento neporiadok. To, cez leto je to ako tak, ale príde zima, plúšť a tie mračkanina a je to celé, tak vyzerá to tak, ako vyzerá. Tým dôchodníkám to nedá, ale nemôžeme čakať od 70-ročnej ženy, že bude od vrchu až dole zmývať. Ja si prejdem tie pody. V priebehu 2 týždňov prejdem sa so všetkými, hej, a buď sa dohodnú, tak ako si hovoril, keď sa im dohodnú, tak pojme týmto druhým smerom, ja ich na to upozorním. A ešte keď tam pôjdeš, poprosím ťa, vysvetli, že za každý vchod by bolo dobré si zvoliť domového dôverníka, lebo je ťažko potom komunikovať s každým, zvlášť keď nevieš, čo je jednoduchšie, za každý vchod je jeden a s tým skomunikovať až jedno. Ja si tam zvolal schôd v každom vchode. A nech sa dohodnú, aby sme sa stretli vlastne všetci z každého bytu. Môže ma prizvať, ak netreba, tak v pohode, není problém. No, dobre? Dobre? Ja by som chcel ešte na adresu tých domových dôverníkov povedať, že keď je problém s tým nájsť. Dneska je doba, keď nie sú ľudia ochotní robiť niečo na úkor druhých. Preto by bolo dobre možno zvážiť, či ich neodmeňovať. Z toho fondu oprav paušálne im dávať nejakú náhradu, ktorá by sa určila, primeraná, lebo ináč ich tam asi nedostanete, aby zastupovali vlastne tých ostatných ľudí v tom bytovej jednotke. Možno, že keď by si sa stretával s tými ľuďmi. Budeme vidieť, ako to komunikácia. Vyskúšame. Tak, aj toto by bola možná cesta, ako tento proces a ten poriadok tam udržiavať trochu lepšie. A to nie je o poriadku, to je len o komunikácii. Ja neviem, že môžeme sa porozprávať aj o... Ale zase... Neviem, že či silou, mocou všetko hnať do takých, že za všetko dostanete zaplatené, ale v konečnom dôsledku to pôjde z ich vlastných peňazí. A je to pre nich komunikovať. Je to ich vchod, tak dajme si 2 týždne, ja to prednesím a budeme vidieť, aká bude odozva. Dobre, ďalej, čo sa týka bytov a bytov. Možno by bolo dobre, keby Peter čo navrhol, spravil a potom na bytovú komisiu, lebo bytová komisia býva väčšinou o tom, že sa pridelujú byty a nemá to byť len o tom. Áno, zavolať potom tých dôverníkov sem, má to trošku taký punc, gráciu a dohodneme si podmienky fungovania.
Musíme si aj preveriť, že či ako Rudo navrhuje odmeňovanie, ak by náhodou nejaké, či môžeme čerpať z fondu oprav napríklad na nejakú odmenu, hej, za opravovanie, neviem, či je to možné, asi nie. Hej, že možno, že tak sa bude vybrať niečo iné, musíme skrátka upratať to VZN-ko a možno, že tam doplní nejaký nový poplatok. Keď sa stretneme s tými dôverníkmi, treba si to povedať, že či chcú alebo nechcú, pretože v konečnom, aby to nebolo kontraproduktívne, že vy poviete, že vy budete platiť o euro vrajac, lebo tento váš jeden človek z obchodu bude mať peniaze za to, vieš. Aby to nebrali zase takým spôsobom, že nech nám tu tento riadi, keď bere za to peniaze. To si utrasieme v bytovej komisii a takisto skúsime do bytovej komisii pripraviť VZN-ko nové. Dobre? To je celé VZN-ko, unblock. Aj o pridelovaní, lebo fakt je staré a nie je ani v súlade s novou legislatívou. Dobre? Ďalej ohľadom bytom má ešte niekto niečo? Keďže nie, prešli by sme s nakladaním majetkom obce. Pani Rajterová, isto viete, že to sme minule schvaľovali zámer. Bol schválený zámer od predaja toho pozemku pri bývalej škole oproti kostolu Banskej Vodruši. 355 metrov štvorcových, schválil sa zámer za 25 eur meter štvorcových, spolu 8875 eur. Máte nejaké otázky ešte k tejto ploche? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za odpredaj parcely EKN 9-3762, zastavená plocha na dvore vo výmere 355 metrov štvorcových vo vlastníctve teraz obce na LV 1439, žiadateľke Márii Trajterovej ako dôvod osobitného zretela, nakoľko parcela tvorí vstup do nehnuteľnosti číslo 728 a budova je vo vlastníctve žiadateľky. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalej, minulé zastupiteľstvo sme riešili prenájom časti pozemku pod vlastne tým tzv. Detským ihriskom pre firmu Run Pro, ktorá prevádzkuje bufet na ihrisku. Z dôvodu, že vlastne neprebehlo všetko tak, ako malo, tam bolo za, boli štyria, museli byť šiesti. Viete, ako to prebehlo, tak z týchto dôvodov ani nebolo možné z mojej strany podpísať uznesenie. Takže dávam znovu opätovne, a najprv by sme k tomu diskusia tomu prebehla. Jedná sa o ten pozemok, kde je vystavané to detské ihrisko, teraz vlastne viac menej nájom toho pozemku. Navrhnutý nájom tam bol euro za meter štvorcový lomeno rok. Jedná sa o to, že aj obec ako taká bude krytá, pretože tie stavby ako také sú na obecnom pozemku a teraz momentálne za prevádzku z časti zodpovedná je aj obec. A keby sa nejakému úrazu došlo, tak môže byť aj obec v tomto vlastne mať svoju zodpovednosť. Chceli by sme, aby sa to vysporiadalo. A som si vedomý aj toho, že pracujeme na tej idei, že by tam mohla byť nejaká športová hala, telocvičňa. A vlastne tak by boli spravené aj podmienky tej nájomnej zmluvy, že pokiaľ by bolo potrebné vypratať ten pozemok, nájomník by to musel, nebude to krátka doba, preto tam bude aj výpovedná lehota
3 mesiace, čo si myslím aj z jednej, aj z druhej bude akceptovateľné. A by som navrhoval, aby to bolo podporené. Neviem, máte? Spýtujem sa. Mám. Nech sa páči. Euro za meter štvorcový je málo. Je to podnikateľ jednoducho. Ja aj dvihnem aj dve ruky. Je to pre deti, ale je to normálny podnikateľ, zarába v tom bare, takže treba mu dať podľa mňa vyšší poplatok za štvorcový metr. Treba navrhnúť, aby to bolo aj znesiteľné aj pre ňoho, aj by to bolo aj motivujúce aj pre nás. Navrhni, prosím ťa. Aspoň bude vrátiť. Prosím? Samozrejme, že podmienkou to nebude len nájom ako taký, ale ten priestor ohraničený tým detským ihriskom bude musieť dotyčný spraviť geometrický plán, aby sa to odčlenilo. My nemôžeme prenajať celé včetne kúpaliska, ale len to, na čom chce, to nemáme záujem. Ako je teraz, v prípade, ak má záujem niečo rozšíriť, nech si povie teraz, lebo potom, keď spraviť geometrický plán, už to nebude možné. No samozrejme. Samozrejme, že náklady spojené s geometrickým plánom budú na jeho triko, alebo na to run pro. Takže poprosím ďalšie návrhy. Tu padlo 1 euro, čo bolo, vyšlo z minulého zastupiteľstva a pani Veselá navrhuje 5 euro za meter štvorcový. Neviem, ako je. Ja som prikladil tomu minulému návrhu, tomu euru, lebo predsa majú tie deti chodiť v bezpečí, je teda oplotené, zodpovednosť prejde na neho, veškeré všetky náklady bude znášať on. A ďalšia vec, nainvestoval tam dosť peňazí, hej, čo pre tie deti vlastne robí a má tam trojmesačnú výpovednú lehotu. Hej. Ak sa môže... V prípade, že výpovednú to telo cvične, hej, tak za 3 mesiace proste to bude musieť zbaliť do pôvodného stavu. Môj návrh je taký. Môj názor, nie že návrh. Ale do pôvodného ty nedá. To tie veci, čo dá preč, tak už ti tam nemá to. No my tam budeme potrebovať voľný priestor, stavie nízko. No. Keby som sa mohol vyjadriť, tak som vyjadriť, tak by som tiež sa priklonil Peťovi a poviem prečo. Môj názor je taký, že každý vie, že ten bar není nejaká extra zárobková činnosť a v podstate je to ozaj pre tie deti a tam sa nezarábajú žiadne nejaké peniaze. Tie mamičky s deťmi, čo tam ako minú tam áno, niečo, je to ale proste nežije ten bar, nežije z toho. Áno, je to vyslovene. Keď vás zastavím, poprosím o jednom rozprávať. No veď, no to, ja som rozprával, on by len prekočil. O jednom rozprávať. Ľudia nebudú mať z toho nič, nebudú vedieť. Ja som len to chcel doplniť, že podľa mňa to nie je nejako ekonomicky extrémne výhodné prevádzkovať ten bufet, takže ja sa prikláňam preto k názoru Peťa tuto, že ten pôvodný návrh je podľa mňa lepší. No myslím si, že sezóna už skončila vonkajšia. Tak... Alebo už končí, takže už ale to... Ale tak začne, aha. Okej, ako ono to... Myslím o tú plochu, ktorú majú záujem. To? Myslím na tú plochu, o ktorú oni majú záujem, tak teraz už sezóna končí. Áno, áno, tak to hej. Teraz hej. Začne zase hej. Ľadová plocha, dúfame. Aby ste boli v obraze. Je to zhruba 300 štvorcov. To je 300 eur na rok. 300 štvorcov na rok. To je 300 eur za rok. My máme aj všeobecne záležné nariadenie o užívaní verejného priestranstva, že tá sadzba by bola... Enormná, keď sme to išli všeobecným záväzným nariadením o využívaní verejného priestranstva, tak sme narátali, že by musel zaplatiť 48 tisíc. Zhruba. Ale ideme o prenájme. Euro navrhujete, je to 300 euro. Tak sa niekde stretnete, ako navrhal medzi 5 a 1 a je to reálne. Lebo mesačne napríklad platí nájom, dajme tomu, neviem, ako platí Oješka, dajme tomu 350 mesačne a ona má 300 eur zaplatiť na rok. Hej, ale
úplne ako Milan. A tiež Lečka nezaujíma, že dnes zarobí. Vyjde sneh a teraz už vlastne on to má cez leto, hej, teraz tie všetky veci nefunkujú. Ale 300 eur je málo. Navrhnete tú cenu. Tak. Tak. A nemáte iné návrhy? Neviem, čo máte. Dobre. Máte ešte k tomuto nájmu niečo? Takže dám najprv hlasovať za pôvodný návrh, ktorý je 1 euro s tými podmienkami, ako som vravel. Vypracovať geometrický plán, trojmesačná výpovedná lehota a tie na dobu neurčitú s trojmesačnou výpovednou, nie 6-mesačnou, s ktorým si zase nemôžem súhlasiť a po skončení nájmu dať pozemok do pôvodného stavu. Ešte mi dovolím jednu poznámku k tomu. Ešte berte do úvahy pri hlasovaní hlavne to, že tento nájom schvaľujeme hlavne kvôli tomu, aby obec nebola zodpovedná za to, čo sa deje na tom detskom ihrisku, hej, čo môže byť problém. Prvnáde to schvaľujeme týmto nájmom. Tá výška toho nájomného by nemala byť trestaním, pretože oni tam investovali do svojich prostriedkov na to, aby tí ľudia sa tam cítili dobre aj s tými deťmi a okrem toho ten priestor je neuzavretý, je verejný. Tam môže ísť kedykoľvek, kdokoľvek aj mimo otváracích hodín. Ale to rovnáde dbajme na to, čo schvaľujeme, že aby tá zodpovednosť za prevádzku toho detského ihriska bola na žiadateľovi. To je gro tohto. Dobre, ďalej má ešte niekto niečo do diskusie? Tým akože 48 tisíc eur, aby to možno občania lepšie rozumeli, to sa berie, keď sem príde niekto predávať nejaký, áno, ale keď sem príde niekto predávať nejaký tovar, čiže aj oni si môžu tam spraviť prenájom za tú šokalu. Nie, nie, nie. My v mestách platíme za záber verejného prístrastva podľa prezenka. Aj v Kremnici, aj kdekoľvek máte malú terasu alebo veľkú terasu, sa s vami nejednajú. Ale pozor, keď povieš A, musíš povedať, B, že to platíte sezóne, neplatíte aj vždy, stále celý počet celého roka. To je jedna vec. A druhá vec, zmluve ako takej bude tiež daná ďalšia podmienka. Oni nemôžu prenajímať ďalšiemu, tretím osobám tento pozemok, ako ty si začal hovoriť, že môžu si dať prenajom za šukalu. Berme to tak, že tá stanovená cena, čo bavíme sa, je 7 eur, alebo tak nejak za 2 metre štvorcové. To je jedna dodávka, ktorá sem príde predávať napríklad zeleninu, plus 3 eur alebo 4 eur je za vyhlásenie, takže to vyjde, keď sem pridávať, príde 10 eur. Nemám teraz v hlave presne. Prosím? 10 eur. Tak je to aj vyhlásenie, aj predaj. A v tom, ale keď vychádzame z toho, že by sme tak pod takýmto postupom išli, tak musí zaplatiť takúto sumu, lebo to je za deň 7 eur. Tak krát 365, krát štvorce, tak by nám to vyšlo tú sumu, čo som povedal zhruba. Dobre si povedal, že to treba vysvetliť, čím je to dané týmto, ale je to mierené vlastne na ten ambulantný predaj týchto vecí, ktoré sa tu predávajú. Lebo v dnešnej dobe 7 eur, keď príde niekto za deň predávať, je prakticky nič. No. A to zase, čo Rudo hovorí, má pravdu, že musíme sa aj zbaviť tej zodpovednosti za tie, lebo sú tam dosť, nie nebezpečné, to by som zle povedal. Prevádzkovateľ toho detského ihriska už si musí dbať na to, či sú tie preliezačky a všetky tie hracie prvky, ktoré sú tam, či sú certifikované, či majú pravidelné kontroly, či splňajú všetko, čo splňať majú. Tým pádom bude obec obliga. Je mi jasné, že do toho investovali viac peňazí, ale je mi aj jasné, akým spôsobom to bolo spravené. Dobre, dám hlasovať. Ak nemáte nič? Keď nie, dám hlasovať za ten pôvodný návrh. Nič sa nemení okrem ceny na tých dvoch hlasovaniach. Dobre? Prvo dám hlasovať za to euro a potom za tých 5 eur, čo navrhla pani Veselá Monika. Dobre. To je za tú prvú variantu z euro za meter štvorcový, to je za.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kto je za druhú variantu? 1. Zdržal sa niekto hlasovania? Nik, ďakujem. Ideme ďalej. Toto je toto. Inžinier Roland Necpár, žiadosť o kúpu pozemkov v katastrálnom území. Ono to bolo kedysi schválené, je to len pár štvorcov, poviem pravdu, 11 metrov štvorcových, vtedy navrhlo obecné zastupiteľstvo, bolo to Majetková. Vlastne to schválilo a vtedy navrhlo cenu 68 eur za meter štvorcový. To bolo ešte bývalé zastupiteľstvo. Boli sme sa tam pozrieť aj s predsedom majetkovej komisie. Je to v skutočnosti 11 metrov štvorcových. Do zmluvy budú zaradené veci, ktoré sme sa tam dohodli s majiteľom aj s jeho vlastne človekom, ktorý mu vybavuje tieto podklady, čo sa týka opravy nejakého ochranného pásma, tam rigolu. Je potrebné si uvedomiť, že pokiaľ ozaj v blízkosti toho rigolu to spravil a je potrebné si zadefinovať, že vlastne my si budeme vyžadovať ťarchu na ten pozemok, ktorý mu budeme predávať, aby sme mohli vstúpiť a opraviť ten rigol a takisto ostatné náležitosti, ktoré boli dohodnuté. Neviem, chcete niečo k tomu dodať? To sme na pozemok prihodome, nejaký ten trojuholník. Áno, 11 štvorcov. 11 štvorcov. Aby som chcel k tomu ešte povedať, keďže som tam bol tiež na tej obliadke, tak tam došlo z jeho strany k závažnému porušeniu stavebného povolenia, keď zastával priestor, ktorý nebol, na ktorý nemal povolenie a najväčší problém je v tom, že vlastne časť z toho pozemku alebo respektíve plotu ide ponad ten odvodňovací kanál, ktorý tam je, kde sú rúry, nejaké stovky rúry betónové zakopané a ten plot ide ponad to. Čiže to bude predmetom tej zmluvy, ktorú hovoril starosta a ten len keďže to tam má postavené, tak aby to nemusel urať, tak treba legalizovať takýmto spôsobom. Časť tej parcely je dokonca ešte z minulosti uvedený ako vodná plocha, to všetko treba upraviť. Na tom sa dohodli starosta s nimi a treba to doriešiť na druhýkrát, lebo predtým, keď sa s tým zaoberali, tak vlastne to nemôže platiť, lebo tam boli iní žiadatelia, ako je teraz. Lebo oni sa ako rozviedli tým manželom. Má niekto nejaké otázky ešte? Cenou súhlasíte? Tu cenu dohodnú? Bývala majetková komisia, takisto, neviem, kde je bol pripravený. Však aj ty si bol v tej komisii. Tak asi som tu nebol. Toto sme nemali na majetkovej komisii. Nemyslím, že, no počkaj. 2022 bývala majetková komisia, ktorej predsedom bol pán Edmund Bača. Schválili ste to bývalej tí, čo boli v tej komisii jednotne, jednohlasne za a majetková komisia to vtedy doporučila za cenu 68 eur meter štvorcový, takže 748 eur za plus náklady spojené s prevodom. Fakt musíte predávať za 68 štvorcov, len ten nový tam. A sú vlastne s tým? Ja by som sa priklonil cene, ktorá je trošku vyššia ako je znalecký posudok v tej lokalite, ja by som navrhol cenu 20 eur štvorcový meter. Aj z tých dôvodov, ktoré som spomínal predtým, že tam porušil nejaké stavebné povolenie a tak ďalej.
Dobre, k podstate veci sa poprosím vyjadriť. V hlasovaní sa vlastne dám o dvoch cenách, ktorá bola pôvodne doporučená, pretože doporučenie majetkovej komisie je stále v platnosti, čo bola stará komisia, plus doporučenie predsedu novej komisie 20 eur za meter štvorcu je niečo obdobné ako Rand Pro. Dám hlasovať za pôvodné najprv a potom za... Je to osobitný zreteľ, takže musí, uvedomte si, že musíte šiesti byť buď tak, alebo tak, pretože nebude ako zámer, alebo zámer predaja schválený trojpetinovou väčšinou, takže to sú šiesti ľudia. Dávam v prvom rade hlasovať za ten pôvodný návrh, čo má bývalá majetková komisia 10.10.2022 navrhla. Aj s tými podmienkami sú tie isté, či je to tá alebo oná cena. Takže za 68 metrov eur za meter štvorcový, kto je za 68 eur? Nikto, kto je za 20 eur za meter štvorcový? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Opravte si meno, on je Ronald, nie Roland. A potom aj dosť bumie vznikli problémy. To je len tak administrátor. Ďalším bodom programu je zámer odpredaja z dôvodu osobitného zretela pani Michaela Jasenáková. Majetková komisia tam bola pozrieť. Poprosím pána Gajdušíka, aby nám povedal, o čo sa jedná. Je to žiada o pozemok, ktorý bol súčasťou aj domu, aj dvoru, ktorý ona zdedila. Nebolo to vysporiadané, chce sa dať na poriadok, takže teraz vlastne predávame len to, čo celé roky bolo ohradené ich plotom, patrilo to k ich dvoru a je, dokonca je tam časť domu na tom pozemku postavená na tej parcele. Čiže sme to vyhodnotili tak, že nám doporúčili cenu znaleckého posudku 12,50 za štvorcový meter. Máte nejaké otázky? Jedná sa o zámer. Je to tí, ktorí nevedia, ktorí tam neboli, je to ako býval pán Švába, pritom pán Michal Jasenák, ten oplotený dvor, ktorý patrí tomu domu vlastne, patrí vždy. Nebohému pánovi inžinierovi Jasenákovi, ktorý si to nestihol vysporiadať, dom si stihol vysporiadať, ale pozemok okolo domu nestihol vysporiadať, pretože umrel a dom ako taký zdedila aj jeho dcéra. Takže prinesiem vám zámer. Obecné zastupiteľstvo je zámer pani Jasenákovej Michaely. Odpredať parcelu EKN 161/4, druh zastavná plocha na dvore o výmere 100 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hámre v katastrálnom území Dolné Hámre za kúpnu cenu 12,50 eur meter štvorcový. Podmienka geodetické zameranie vykonať za účasti pracovníka OCU s povinnosťou úhradov všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľností a vypracovaní kúpno-predajnej zmluvy. Tak, ako som povedal, podľa osobitného zretela, nakoľko pozemok je dlhodobo využívaný dedičkom. Kto je za zámer, schválenie zámeru? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Stanovím vás, poprosím. Hmm.
Prešli by sme do rôzneho. Od roku 2003 obec je vlastne viac menej zakladajúcim členom alebo združení Región Sitno, regionálne združenie Sitno. A boli tam nejaké stanovy. Pri vyššom územnom celku sa kreuje vlastne nejaké sociálne, nie že združenie, zle by som to povedal, vlastne služby pre obyvateľov, ktoré by malo nejaké regionálne združenie zastrešovať. Je to regionálne združenie ako také, bude spolupracovať s VUC Banská Bystrica, kde sú čerpané priamo pre toto, nie že pre toto len regionálne združenie, ale pre celý stredoslovenský kraj. Keď si pozriete článok 2, cieľa predmet činnosti v bode G, okrem hospodárskeho a ekologického, pribude tam ešte sociálny rozvoj, rozvoj zamestnanosti združení miest a pribodli body 2 H a I, zabezpečenie alebo poskytovanie sociálnych služieb, sociálneho poradenstva, odborných činností v zmysle zákona 448 z roku 2008 o sociálnych službách, znení neskorších predpisov, potvára rozvoja podmienok na integráciu starostlivosti o zraniteľné skupiny obyvateľov a komunitnej úrovni. Jedna potom vlastne v bode 3, okrem toho, že prebral geopark ako taký, odbočím od sociálnych vecí, geopark, neviem, či všetci viete, čo to je. Vidím, že všetci viete. No, takže geopark vlastne vznikol už dávno ako združenie, ktoré vlastne je zaradené do geoparkov na Slovensku. A vlastne tu v bode B presadzovať postupy pri zachovanie predstavených geovedných, krajinárskych, ekologických, archeologických, historických a kultúrnych hodnot daného územia a príspech jeho hospodáreniu. Vlastne geopark ako taký bol už založený strašne dávno, lenže začalo to chátrať, tak vlastne región Sitno si to zobral pod svoje a zástupcom geoparku ako takého je starosta zo Štiavnických Baní Stano Neuschl. A vlastne tieto veci budeme správať spoločne s nimi. Mňa skôr zaujíma tá sociálna oblasť, pretože sociálne veci ako také vieme, ako nás trápi aj ten domov dôchodcov, ale skôr by to malo spolupracovať medzi tými domovami dôchodcov, ale nie len to, ale čo sa týka opatrovateľskej činnosti. Pre starších ľudí zraniteľných sme sa bavili aj o takých veciach, ale to by sme išli už do detailov, že keď zozbierame, alebo vieme doma, keď máme nejakého chorého, že je problém, zháňate si polohovateľnú posteľ, alebo nejaké chodítko, alebo niečo také, toto združenie, alebo by to malo na starosti a vlastne tam si to môžete zapožičať a nejakým spôsobom bolo by to vyššieho územného celku s prostredníctvom regionálneho združenia Sitno koordinované. O to, čo sa jedná, viac menej je to na vedomie vaše. A neviem, ak sa chcete niečo spýtať, tak sa spýtujte. Chcete sa niečo spýtať? Tak sa spýtuj. Čakám zase, či nebude nikto aktivnejšie. Ale veď sa spýtuj. Nemusíš mať posledné slovo. Doplnenie týchto bodov, týchto stanovách mne vyvoláva také prekvapenie, že to združenie pôvodne vzniklo ako regionálne združenie na podpor čo rozvoju možno cestovného ruchu alebo regiónu. A toto odbočenie do tohto sociálneho rozvoja a sociálnych služieb mi pripadá ako nejaké, že chcú suplovať niečo, čo už existuje. A myslím si, že s týmto združením nemám ani spoločné. Ak chcú niečo takéto robiť, tak asi by si mali zvážiť iné občianske združenie, lebo takých existuje určite dosť. A tieto služby, ktoré si napríklad spomínal, tie existujú. To zapožičanie tých zdravotníckych, poviem, mám tým teraz skúsenosti z posledných mesiacov, takže viem, že toto funguje. A toto je len suplovanie niečoho, alebo možno spôsob, ako získať ešte nejaké financie na prevádzku tohto združenia, ale myslím, že toto tu už je a toto do tohto združenia si na nepatrí. Okrem toho, listujem si to tu, sú tam rôzne
veci, ktoré môžu všeličo zahrňať ako... Moment, vyhľadám si to teraz. Zabezpečovanie sociálnych služieb, odborných činností a sociálneho poradenstva. Sociálnych služieb ako poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, zdravotníckych pracovníci, stavovských organizácií a zdravotníctva. Zmenia a doplnenie niektorých zákonov. Sú tam spomínané nejaké zraniteľné skupiny. Veď o tomto počúvame dennodenne, že sa stále niekto k tomu venuje. Prečo združenie si tu práva práve takéto ambície, to nie je celkom jasné. A dobre, spýtam sa, aké za tie roky máme s nimi spoluprácu? Tak ako, je to o výmene skúsenosti a nevidím dôvod, prečo by to nemohlo regionálne združenie SITNO, lebo počúvame. Ty povieš, počúvame. A keď prídeš ku konkrétnej veci, naša obec je relatívne v tomto dobrá, zdatná, máme aj na to spolupracníkov aj z toho dôvodu, že tu máme domov dôchodcov, my si vieme. Ale sú obce menšie, ktoré nemajú také možnosti ako my a keď si nebudeme navzájom pomáhať, tak kde budeme? Lebo dobre, všetci počúvate, aj ja si myslím, že vnímate to, že časom z logického dôvodu tie menšie obce budú musieť zaniknúť. Či sa nám to páči, či nie, to dediny, ktoré majú 200-300 obyvateľov, nemá zmysel, aby to prežilo. Poviem vám pravdu, tak ako je, pretože je to nákladové. Ale nevidím dôvod, je jasné, že počúvame o tom, televízii nás tým masírujú každodenne, ale prečo by sme nemali si pomáhať navzájom obce na okolí? Prečo? Nevidím v tom dôvod, prečo si nemôžeme pomáhať navzájom a že by sme sa združili tieto obce Štiavnického regiónu a nemohli si pomôcť. Ja v tom, ja nepochybujem toto, čo hovoríš, pomáhať si, ale ja sa pýtam na to napríklad, tak mi povedz za tých pár rokov, čo sme tam od roku 2003, aká je s nimi spolupráca, povedz mi, v čom spolupracujeme a napríklad, ako sme si pomohli. Nemusíš hovoriť celú históriu, len tak stručne tvoj postoj k tomuto. Lebo vieš, sme tu pomerne noví, ja viem, že vtedy to bolo, keď som bol poslanec, ale tiež nemám informácie, že ako s nimi spolupracujeme. Momentálne sme pár rokov, nie že s nimi nespolupracovali, stretávali sme sa na rôznych podujatiach, ale skôr bolo dávané do popredia OOCR-ka ako taká, čo sme sa minule o tom bavili. A región SITNO ako také je skôr zaujímavé združenie, kde si vymieňame skúsenosti medzi starostami a sú tam väčšina tých starostov je z Bielých, sú tam noví a väčšinou to pomáha. A ďalšia vec je tá, že ako náhle niekto chce čerpať nejaké eurofondy, či sme to boli my, alebo tieto okolité dediny, vždy tam máte nejakú kolónku, či ste súčasťou nejakej OOCR, alebo ste súčasťou nejakého regionálneho združenia. A vlastne je to o tých skúsenostiach a sú nejaké spoločné akcie, ale že by sme ich nejako vehementne využívali, to je pravda, ale momentálne vravím, sa to znovu dáva dotopy trošku viac, ale nepravím nás do úvahy len z toho dôvodu, lebo sme boli vlastne spoza kopca. Stále sme inklinovali aj z vašej strany Žarnovici, ale ja neviem, že či regionálne združenie, na okolí sú všetky možné regionálne združenia, Novobánsko, Klakovská dolina, Žiarsko, ale okolo Žarnovice sa nie je žiadne regionálne združenie, kde by sa dalo nejakým takýmto spôsobom pracovať a stretávať pravidelne ako v tomto regióne Banská Štiavnica a okolie. Aj keď predseda nie je nikto z Banskej Štiavnice, ale je to starostka z Prenčova a Lenka Ciglanová, ktorá vlastne toto koordinuje. Prečítam ti ešte jednu, je tu podpora rozvoja podmienok na integráciu starostlivosti o zraniteľné skupiny obyvateľov na komunitnej úrovni. Čiže kto toto nemá v stanovách, tak nemá šancu na získanie rôznych finančných príspevkov, zrejme. Treba. Aj to. No. A aký tam platíme poplatok? Oni tam píšu v stanovách, že to funguje na základe... Nie. Zatiaľ žiadny. Ďalej má niekto. Keďže
či nie. Na vedomie. Dobre, ďalším bodom je tá, ako som vám vravil, čo sme... Isto dobre viete, čo sa udialo na východe. ZMOS ako taký zriadil transparentný účet, ktoré vlastne veľká rada ZMOSu bude potom prerozdeľovať. Je otázne, že či chcete darovať, alebo nechcete vôbec. Z nášho transparentného účtu, ja som navrhoval 1000 eur na postihnuté tie obce. Ja viem, že je to malá, relatívne malá suma pre nich, čo im, ale keby každá obec sa aspoň takto zachovala, tak by mali, lebo nechcem kritizovať vládu, lebo doteraz tam nikto z nich nebol a ja si myslím, že každý z nás by bol za, keby sa nám takéto niečo stalo. Dúfam, že sa nikdy takéto niečo nestane a by nám okolité, nie že okolité, obce z celého Slovenska aspoň voľakou kvapkou pomohli. Poprosím vás, či máte nejaký iný návrh, alebo chcete niečo iné, alebo chcete ináč povedať. Prosím? Dostatok je na účte transparentom niečo cez 5000 eur. Aby ste boli v obraze. Tak, dobre, vravím asi. Máte niečo? Však ja som čakal, že dáme hlasovať a učiť. Dobre. Takže dávam hlasovať, kto je za príspevok z transparentného účtu na podporu obcí postihnutých zemetrasením vo výške 1000 eur, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Otváram diskusiu, nech sa páči. Poprosím. Nemá nikto nič? Máme. Tak nech sa páči. Štreka. Vyfrezovať. Nebudeme iba vyfrezu, ešte do zimy, že by sa aspoň tá cesta sfrezovala. Aspoň sfrezovala. Keď tam bude sfrezovaná aj 2 roky, keďže nebudeme mať na nový asfalt, aspoň sfrezujeme. Skúsme to. Koľko sme spálili na opravcie? Nula. Nič. Nula. Nula, alebo nevydalo. Tak poďme hľadať niekde. A čo sme neurobili, čo sme schválili? Čo sme neurobili, čo sme schválili? Vypínanie stromu. Predaj pozemkov 40 000 nezrealizovaný. Navýšenie, čo sme mali daň, akože z finančnej stavy, čo nám chodia peniaze, o to máme menej od štátu. Každý mesiac dostávame menšiu sumu, ako sme dostávali minulý rok a väčšinou vždy dostávali o niečo viac oproti minulému roku. Teraz máme menej. Takže tam bude... Z toho 4 tisíc stane nemôžeme použiť 4 tisíc? Kade? Z toho transparentného účtu 4 tisíc. To je peniaze ľudí. Humanitárna pomoc je to? Tu je, no. Spravíme humanitárnu pomoc na niekoho a to nám to už proste prezvie. A vlastne je jedné... Skadiaľ to mám zobrať na jazdy. Ja budem len veľmi rád. Pane kontrolórka, takisto aký účet má byť na humanitárnu pomoc? Prosím? Pane, to je ešte, čo ste schválili. No, ale však, uvedené, že nie je na humanitárnu pomoc, pretože aké politické strany majú transparentné účty a na humanitárnu financiu si kampaň z toho, tak to znamená. Letná zimná údržba zo zimnej údržby? Nebude, sneh, teplo bude. Ale nie, pozri to náš. Ale je tam tu čerpanie rozpočtu, ja tu mám len schválený rozpočet. No veď schválené máme. Ale jedna vec je schválené, jedné čo je už vyčerpané, neviem. Koľte, dobre, na ceste sme nemali schválené nič, čiže nemali. Tak tam teraz aj nemali nič schválené. Dobre, môžeme to dať z údržby ciest. Áno. Môžeme to dať z údržby ciest. Len potom od vás chcem, keď budeme na lámaní chleba, aby ste potom navýšili a hľadali v rozpočte, keď budeme mať finančnú komisiu, ako doplníme ten rozpočet na, ja neviem, aká bude zima, tak ako ty vravíš. To budeme riešiť potom, keď bude treba, nie? No, ja sa premiesnime z inokade. Ja nemôžem riešiť potom, keď bude treba zaplatiť faktúru, aby sa dostali na kopanice autobus. Dobre, Jožko, ale nevieme to čerpanie, takže sa nevieš, ale ja to ešte len bude zimná, že to ešte len príde. Že na najbližšej finančnej, môžete ma nechať dohovoriť, na najbližšej finančnej komisii presuniete z inej položky do
tejto položky, aby sme neskončili v zime, že sa nedostal na Trojicu, na do Dvomkov, na Cintoríny. Dobre? Ja som za. No, dobre. A ten sa ide zase vyfrezovať na... Ja ti vyfrezujem, 15 rokov, Peťo. Dobre, poprosím po jednom a ďalej do diskusie. No, ja by som sa chcela na ten prístrešok stále spýtať. Prístrešok sa môže spýtať, pokiaľ keď budeme mať stavebné povolenie a odobrenie pamiatkárov, môžeme začať stavať. To aspoň prestáva to, čo máme v rozpočte. Lebo vieme veľmi dobre, že jednorázové to nespravíme. Čo to máme jasné? Na etapy robiť. To je jasné, že 70 tisíc. A ako náhle budeme mať stavené povolenie, či ak bude počasie normálne, tak to môžeme začať robiť. Ďalej do diskusie. Čo môžem s tými diviakmi? Bol listom upozornený lesný odbor, mimoriadny odstrel, bol tu asi dve povolenia. Viem, že tu bol aj mali to niečo strieľať, viem, že strelil len jeden kus, neviem, čo ďalej. Ale tie diviaky už chodia aj do včerajšku rána, boli dole na sídlisku a už chodia tak, že rovno po predchodí vyhorávajú kvietky. Ale veď to všetci vieme, tak mi poradte, čo máme robiť. To nie sme jediná denina, ktorá má takýto problém, len mi poradte, čo máme robiť. Špecifická, hej, že sme, áno, blízko, ale tak... Sťažností máme popísaných dosť, žiadostí máme popísaných dosť, mimoriadny odstrel máme schválený okresným úradom, odbor lesný asi má dvakrát. Dve rozhodnutia. Okresný úrad, ktorý je proste... Návštevná kniha, tam poluje pár ľudí, chodia do určitých častí revíru, revír má 2400 hektárov, zhruba cca, polujú na 200. Tak, proste nariadiť im to nejako. Nie, to je o povolníkoch potom, ale... Tam, no, je to kopolník. Čo chcete nariadiť, že pôjdu do lesa a strelíte toľko a toľko diviakov? Poprvé, viete všetci dobre, že normálne spoločné polovačky v našom regióne nemôžu byť. Z jedného prostého dôvodu, lebo v najbližšom blízkom okrese je už evidovaný prasací mor ako žarnovici. Takže spoločné polovačky u nás nemôžu byť. Môže byť sanitárny odstrel. To je sanitárny odstrel, ale to nie sú spoločné polovačky, ale sanitárny odstrel dvoch kusov alebo piatých kusov nevyrieši nič. To je jedna vec. Najväčší problém je to, že celé leto bolo sucho. V hore sa nenachádza pre tú zver žiadne nič. Čo som ja zase kúpil, čo mám vedomosti? Máme tu polovníkov, Miloš, Ty, Peter, sú polovníci. Jedná sa o to, čo sa zakázalo. Prikrmovanie v lese je zakázané. Všetka zver sa sťahuje dole, pretože nemá žiadnu buku, nič a zver je dosť. A skôr mi budete vyvedieť, povedať, že ako by sa to dalo riešiť, tak mi povedzte, poradte, ako Miloš, Ty, polovníci, individuálnou návštevou v danej časti problémového revíru. Odstrelím jedno diviaka, týždeň pokoj. O týždeň ďalšieho, o týždeň ďalšieho, dva týždeň pokoj. Dobre, by to tak išlo. Ale keď tí polovníci polujú na piatich častiach priehru 200 hektárov z celého revíru a dostatý čas nechodia, nenavštevujú, zverba kľud. Vyvoláme stretnutie s polovným združením, polovníkmi plus lesný odbor, navrhnite toto a budete účastní. Ja som mal povolenku od nich každý rok, zhruba na 4 diviaky, ktoré som aj uhradil, aj odstrelil v danej časti. Tento rok bol odmietnuté, hej, vlastne im pomoc, hej, za ktorú ja som ešte platil, tak nech si to riešia sami, ale proste musia to riešiť. Presne to som chcel sa aj osloviť, nech dajú tu najším polovníkom lovenky, keď to nerobia ani. Ale vy, ani vy im to nemôžete prikázať, a on, lesný odbor žiar na hrom prostredníctvom vedičko. Škody, spôsobenosť verov, výváha.
Prostredníctvom vedúca lesného úradu, tí ľudia, ktorí si zaplatili, akým spôsobom si zaplatili, to mňa už nezaujíma, ani mi to nič nepomôže sa rozšľovať, že ako prišli k revíru, ale platia určitú časť a vy ich nedonútite, aby vám dali lovenky a poviem, že dajte Petrovi Krumlovi lovenku. My ich ani nechceme. Ja neviem, že chcete, boli tu 25. Strelili jedného diviaka. Ja som mal každý rok lovenku na 4 diviaky od nich, aj minulý rok, 4 som im odstrelil za týždeň, sám, za ktoré som zaplatil jemu, hej, a jemu som pomohol. Tento rok sa vyjadril, že budú strieľať sami, že lovenku mne nedá, ja ho nepotrebujem. Dobre. Nech si to riešia sami. Točiť okolo jedného. Budeme sa točiť okolo jedného. Zvolám jednanie, ak sa podarí budúci týždeň, zavolám vás. Chce okrem polovníkom dať niekto byť aj iný, aby som pozvánku pozval, poslal. Keďže nie, Miloš, Peter, zavolám vás. A ja nie som polovník. Nikdy ma to nebavilo, nikdy ma to baviť nebude, takže vydiskutujete si to vy s nimi. Dobre? Prosím rád. Ale pozor, jedná sa o lokality, ktoré, lebo aby sme sa nebavili, lebo sú polovné združenia, sú tu minimálne tri. Diana, Tanát, Drastvica a Kostolná, teda štyri. Teraz sa budeme... Teraz sa jedná o Kostolnú, hlavne. Teraz sa budeme s tými Nitrančanmi baviť, čo sa jedná o Kostolnú, dobre? Áno. Lebo zástupcu Diany a Tanátu tu máme. A Drastvica nie, aj kopanice, nie je taká až podstatná momentálne. Dobre? Nech sa páči. Takisto z časti Jalšova, čo sme si pýtali, nie že my pýtali, ale dostali sme polovné združenie, mimoriadny odstrel, dostali sme ho na nejakých určitých parcelách. Pýtal som si to na viacerých parcelách, alebo minimálne intravilány. Jednoducho nám to nechceli poskytnúť, ani nám to neposkytli. A vidíme teraz v Jalšovej pri kostolíku, čo sa dialo. Proste je to tam všetko zničené, lebo jednoducho tam sme to povolenie nedostali. Zase sme len my zlí polovníci za to, že diviaky rozhrili niečo, ale my sme si to povolenie vlastne pýtali. Nám ho lesný úrad nedal. Čiže treba atakovať lesný úrad, RVPS, proste regionálna veterinárna správa, takže treba ich bombardovať za tieto veci. My polovníci to budeme robiť, ale musíme mať na to povolenia. Inak k tomu viac nemám čo. Dobre, takto. Regionálna veterinárna správa, som sa informoval, ako sme sa spolu bavili, povedali, že s tým nič nemajú, pokiaľ tam nie je mor, alebo neodpratávajú nejaké kadévre, alebo niečo podobné. Vedúca vlastne, lesného úradu vysvetlila. My požiadame o mimoriadny odstrel, je to možné aj v intraviláne obce. Nemusí to byť len obec, lebo obec môže požiadať len na tých parceliach, ktoré je vlastníkom. Môže byť združenie nejakých ľudí, ktorí požiadajú o odstrel, ale pokiaľ sa jedná o súkromné parcely, musia súhlasiť všetky majitelia alebo všetky zúčastnení, ktoré sú vlastníci na tom dotyčnom liste vlastníctva. My si mali žiadať. No ale môžeme sa ako žiadatelia obec, tí súkromní vlastníci, to je prvá časť, že požiadame o to. Lesný úrad ako taký zhodnotí, že či je to, lebo tam neprichádza len zákon o polovníctve, ale aj zákon o strelných zbraniach, pretože nie je sranda, keď to, čo ste videli minule, že strelil a on, čo bolo nám vysvetlené, lebo toto sme mali aj na tom regióne Sitno, že tam bola zástupkyňa vedúca tohto lesného úradu a vysvetlila, že oni prídu na miesto a zhodnotia, že či je to relevantné tam strieľať, že dávajú väčšinou takým spôsobom strieľať, že
ten výstrel, skáďal bude strieľať, je oproti protilahlý kopec alebo niečo také, aby tam neboli domy, aby tam potom sa to rieši takým spôsobom, že vtedy a vtedy v miestnom rozhlase, aby tam neboli zase hubári, aby nebolo takéto niečo. To v tomto nevidím problém, len od vás potrebujem, aby ste vytipovali a spravili tak, ako som sa ťa Miloš spýtoval, a to isté mi potvrdila aj pani radnica z lesného úradu, že cintoríny. Žiaden polovník vám nebude polovať na cintoríne. Tam hrozí, že vznikne škoda na tých pomníkov alebo na tomto, lebo neviete. Vy nikdy diviaka nestrelíte tak, že by ste ho nemuseli dostreľovať, tak stane sa. Ale ujde a zbúra tam 10 pomníkov a budete ho... To je vec toho polovníka. Už potom, ako náhle tam ten polovník je, už je to jeho vec, čo sa stane. On si je zodpovedný za to. Nie, že ten žiadateľ, ktorý žiadal, ale ten polovník, ktorý tam polovať bude. A to, čo som povedal, tam prichádza viac zákonov do úvahy, nie len polovný, ale aj o zbraniach a strelive, a to už vtedy nie je sranda, to už je to, čo vám vravím. No tak povedz. To, že som chcel doplniť, že nedá sa to dať plošne, ako si niekto predstaví, že dáme to na celú dedinu. Nedá sa, musí to byť na konkrétnych parceliach. A presne sa tam chodí na miesto, vytipuje sa to, čo hovorí starosta, streľba, ktorým smerom môže byť. To som pravil, že nemôžete dať plošne, že chceme katastri dolné áme. Tam sú vymenované presné parcely, na ktorých sa môže streliť. A ten, čo žiadateľ je, musí byť majiteľom tej parcely. Či to už bude súkromník, lebo nemusí len obec požiadať o streľ, môže aj súkromná osoba požiadať obvodný lesný, teda lesnú správu. Tu máme pás po pri hlavnej ceste, to je urbársky, sa môže. Nie? Na tú parcelu, a máme tu vlastne odsúkrali urbárne. Hej, a urbár kto dá? Koľko je tam vlastne? 84. Z toho je 30 mŕtvych. Dobre, zastupuje Slovenský pozemkový fond, ale nejde o tých, Slovenský pozemkový fond by sme vedeli. Ale ak dáme dokopy tých zvyšných 50, tak to som zvedavý. A nemáš ešte nejakého posledného nejakého rodinného domu? Či to by si spomínal? To nie, to sú výnimky. Ako máš, lebo 200 metrov od posledného bytia, ale keď máš povolenie v intraviláne takýto odstrel, tak tam to by spomínal na parcely. Takže bavme sa o reálnych veciach, o reálnych parceliach, ktoré sú obecné. Ja nemám problém, ak mám nejaké súkromné. Ja si myslím, že ani Milan má dosť veľa súkromných parcel, že nemá problém, že by tam prišli streliť nejakého diviaka, ale musí to byť také, čo bude mať zmysel. Skúste vytipovať, kde si to viete predstaviť, a spíšeme spoločnú žiadosť. To môže ísť hneď tento týždeň alebo začiatkom budúceho týždňa, v tom nevidím problém, a to stretnutie ja dohodnem. Dobre? Ďalej do diskusie. Nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, že neviem teda dneska, že či bude dovezený kontajner pri cintorínu. Áno. Ma borbandujú ľudia. Áno. Už tak. Áno. Že? Tento týždeň možno už zajtra alebo na pozajtre najbližšie bude to privezený kontajner do časti. No, sa chodím pratovať tam do dediny. Do dediny. Áno. Z toho dôvodu troška dlhšie sa to zdržalo, alebo ešte ten elektroodpad dneska zozbierali, to, čo sme sa bavili. Áno. To je zozbierané a buď dneska, alebo zajtra bude dovezený v dedine. Mal byť už, čo dneska je útorok, mal byť včera, takže zajtra ja typujem, že by mal byť. Ešte by som sa chcela opýtať, tam vieš, čo stávajú tie štyri, či koľko je to tých chatiek tam pri besede, alebo kde bola beseda, oni skadiaľ vodu berú? Chceli byť napojení na obecný vodovod, čo som povedal, že napojení budú môcť byť až po kolaudácii, keď budú všetky tlakové skúšky a všetko, ale vodu, pokiaľ viem, tak si berú z vodovozia, nie z niekade v cisternách. Ale napojení ako na vodovod nie sú. Lebo nebola som tam pri nich, chcela som sa zastaviť, lebo aj tá cesta je tam taká dosť, vieš, popri tom to je tam na úzko. No, ale zase viem, že pokiaľ sa znovu dal do toho ten pán, ktorý týmto koordinuje, tak s tým je normálna rozhodná reč. Uh-huh.
Ďalej do diskusie, Milan. Škôlka už začína zase zimné obdobie, pravdepodobne sa objavia plesne, predpokladáme, nezateplili sme ju. Aký tam máme plán, lebo sme sa bavili, že zostali nejaké financie z ubytovania alebo niečo okolo Ukrajincov, že teoreticky by sme mohli z toho vykryť. A v akom je to stave celkovo, lebo už teraz asi nebudeme opäť zateplovať. Ako to ideme riešiť túto situáciu? Riešili sme to takým spôsobom, som to konzultoval ešte s bývalou štátnou tajomničkou, čo mi dohodila s pani Brunskou a z výstavby a takisto s vysokou školou, že čo by sa tam dalo robiť. Navrhli, že by bolo najlepšie osadiť tam zatiaľ radiátory plus jeden náter a plus dve také, existujú také, to som ani nevedel, poviem pravdu, dve rekuperačné jednotky do tých rohov horných, kde by odvádzalo vlhkosť. Normálne vlhkosť a takisto ten vlhký vzduch by išiel von a normálne také dve rekuperačné jednotky sa tam osadzujú. Nascenila to firma, ktorá by to mala v najbližších týždňoch realizovať. Mali to tento týždeň už začať. Tam sa nám zvýši spotreba aj kúrenie, ak ideme radiátory tam potiahnuť. Radiátory. A elektrika, to sú ako spotrebou zhruba tie rekuperačné jednotky? Aby nás to zase nedostihlo, že? Nie. Prerátal som to aj s tými firmami. Nie je to zase niečo. A to je na, teraz na túto zimu a potom to vidíme? Áno, ešte preto sme sa bavili aj to usporiadaní, pretože z úradu vlády včera som s nimi telefonoval, len bolo by možné aj s fondov to zatepliť, len jedná sa o rozšírenie kapacity. Len čo máme demografický vývoj, ako rozšírime kapacitu o 10 alebo 30 detí, keď musíme sa reálne na to dívať, že ako máme demografickú prírku, čo sa týka detí. Nemôžeme ja už vedieť dopredu, že my spravíme nejaký projekt a viem, že za 2-3 roky, čo je sledováno z 5 rokov, že by ho budeme vracať, lebo nebudeme spĺňať tie podmienky, ktoré si zadáme. Budeme hľadať iné prostriedky. Iné výzvy, ktoré by bolo možné zatepliť. A výzva na šetrenie energií, tam nie je nič? Tam školky nie. Nie. Školky nie. Sledujem to dosť podrobne, pretože aj minulý týždeň sme mali v Bratislave, je pri ZMOSE sekcia eurofondov, to je na čerpanie a pripomienkovanie výziev a respektíve, kde v tej komisii som, tam predseda tej komisii je primátor Rútok, Braňo Zachalides a riešili také veci ako uľahčenie, pretože keď som sa zúčastnil jednej takej odbornej komisie v Čiernom, to je hore na Kysuciach, tak úplne to je Čechy, Polsko, Slovensko. Poliaci majú úplne zjednodušené čerpanie eurofondov. Češi úplne jednoduché, len my sme pápejskejší ako pápež a musíme mať všetko zložité. Tak som zvedavý, či sa niečo zmení príchodom inej vlády. Sice neverím tomu veľmi, ale verím tomu, že by sme chceli, aby sa tá školka zateplila ako taká. Projekt ako taký je spracovaný. A by som chcel, ale toto je ako nevyhnutné riešenie. Ale tie radiátory už boli rátané aj v tom projekte, pretože tí, čo si, no ty si nemôžeš pamätať, ale keď sa škôlka stavala, tak vlastne ten vrchný priechod, to bol balkón, kedy si. To bolo otvorené. Ale hľadáme spôsob, aby sme to buď budúci rok, alebo keď mohli zatepliť. Ďalej do diskusie. Nemá nikto nič? Ja môžem. Ja by som len chcel informovať, že ohľadom separovaného odpadu, zavolania, čo sme vyseparovali, veľké množstvo odpadu a na základe toho sme mohli požiadať z Envirofondu dotáciu. No a dotácia nám bola schválená
vo výške 4684 eur. Tak by ste vedeli, že sa oplatilo separovať, že sa nám nejakým spôsobom peniaze vráti. Že treba teda pokračovať. Treba pokračovať. 72,39% sme mi separovali. Máme to jednotka? Nie. Dobre, že... Informačné by ste videli. Informačná správa. Ešte vás poinformujem, že vlastne pred mesiacom zhruba prebehol snem, mimoriadny snem z MOS, kde boli prezentované veci, ktoré chceme, chcú obce od budúcej vlády, aj pôvodnej vlády, aj úradníckej vlády dosiahnuť. Keď mi to pripomenulo, čo prednosta hovoril, separovanie ako také a zber komunálneho odpadu, pretože od roku 1.1.2023 mal platiť nový zákon o zbere a separácii odpadu, kde mali byť zapojené do činnosti tzv. Dotrieďovacie linky na zber komunálneho odpadu. Požadoval ZMOS ako taký v uznesení, aby sa tento zákon odsunul do roku 2027. Čo by to pre našu obec znamenalo? Teraz momentálne platíme 30 eur za likvidáciu odpadu. Za to? Nie, na obyvateľa. 30, pardon. Pri nárast ceny, keď príde do účinnosti tento zákon, a už teraz nie sme reálne, že sme boli na nule, to všetci dobre viete, keď tvoríte rozpočet. A nárast ceny, aby sme boli na nule, by bol okolo 85 eur na obyvateľa. 85 eur na obyvateľa. Toto sa nepáči z MOSu, to je jednak. Potom ja som chcel, aby tam bolo doplnené, aby bol posunutý, čo sa dostalo do toho uznesenia, stavebný zákon, pretože stavebný zákon, ako dobre viete, bude už na úplne inom princípe, ale o to nejde. Len momentálne nič nie je pripravené na to, ani vykonávacie vyhlášky, proste ani technické vybavenie, len pár ľudí, ktorí zatiaľ by to nefungovalo, ani to fungovať nie. To je tiež požiadavka odložiť do roku 2027. A ešte, čo tam bolo, ohľadne čerpania eurofondov. Tam bola požiadavka zjednodušenie a také podstatné veci už asi ani nie. A skvalitnenie a čerpanie pre sociálne účely a zrovnoprávnenie financovania základných a súkromných škôl, teda štátnych a súkromných škôl, a takisto zrovnoprávnenie financovania domov dôchodcov. Lebo neviem, či viete, dotyčný, keď si náš, my nezazmluvníme si, rodina si dá do domov a domov dôchodcov niekde inde, dá si do súkromného alebo niekde inde, vtedy obec, to sa ešte budeme baviť na sociálnej komisie, je povinná tomu doplácať, tomu klientovi, tomu súkromnému domovu 100 eur na mesačne na toho klienta. Ale opačne, kebyže dáte do nášho domu, ktorý je verejný sektor, tak to už neplatí. Presadila sa to jedna pani, ktorá zastrčuje súkromné, čo je vlastne, ja si myslím, diskriminačné voči financovanie je to isté zo štátu. A ešte 100 eur navyše. A ešte vy nemáte. Riešili sme to takým spôsobom, že sme si vyžiadali ekonomické vlastne od tých domovov. Vy ste to robili? Prosím? Ekonomické ukazovatele na toho klienta, a vtedy sme tam presne videli, že to je čistý biznis, čistá ríža, čo vám poviem. A aby sme sa my podielali, tak toto sme ešte chceli zrovno parávniť, a nemám tu tento uznesenie, ale to sú najpodstatnejšie veci. A ešte to vám chcem povedať, že ZMOS ako taký so všetkými potenciálnymi stranami, ktoré
pred voľbami mali šancu sa dostať, aj niektoré sa aj nedostali, do parlamentu, tak bolo podpísané s nimi memorandum, že tieto veci, ktoré boli aj uznesení, aj týchto veciach, že bolo podpísané, že budú pracovať na tom, že to nepríde, tieto nové zákony. Lenže, čo sa týka tých odpadov. Prvý zákon mal platiť od 1.1.2023. Zberové spoločnosti nakúpili triediace linky a triediace linky ako také nefungujú. Nie, že nefungujú, nezarábajú peniaze, takže tieto zberové spoločnosti zvažujú žalobu na štát, že im majú ušlý zisk. Z toho dôvodu už nefungujú, lebo pretože oni kúpili a leasingy a všetko musia za to platiť. Dobre, ďalej do diskusie. Má niekto niečo? Keďže nie, ďakujem. A ak vás môžem poprosiť, keby ste tu ešte chvíľu ostali. Dobre, ďakujem. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.